Koniec letných prázdnin v Kmeťove, dedinke na Požitaví, už tradične patrí priaznivcom kvalitného vína. Aj tento rok sa v obci konal obľúbený Winfest. Ide v poradí už o tretí ročník tohto podujatia. Winfest je akcia, pri ktorej sa stretávajú komplet všetci vinohradníci z tohto nášho chotára, z týchto našich prekrásnych kmeťovských viníc. Winfest opäť zorganizovalo miestne združenie vinohradníkov. Táto akcia sa už koná tretí rok. Konajú združenie kmeťovských vinohradníkov a snažíme sa tu vlastne prezentovať naše vínka. Združenie kmeťovských vinohradníkov bolo založené pred 3 rokmi. Kedy vlastne sme sa rozhodli skupina nadšencov, že založíme nový spolok, pretože ten starý bol nefunkčný. Pokiaľ ide o obrábanie viníc, situácia nie je ružová. To sa však netýka len Kmeťova, ale celého Slovenska. Rok čo rok evidujeme viac zanedbaných a neobrobených viníc. Smutným faktom je, že sa postupne vytráca záujem o pestovanie viniča. Stará generácia vinárov je na ústupe, no mladá na ňu nenadväzuje. A našim cieľom je podporiť takú tú myšlienku tých mladých ľudí, aby nenechávali tie vinohrady po svojich otcoch, ktorí to vlastne už nemôžu, nestíhajú robiť, alebo sú starí. A mladým sa akože nechce nejako to zapájať a toto sme chceli my týmto vinohradníckym združením ich prinútiť určitým spôsobom k tomu, aby sa aj oni snažili starať o tie vinice, aby tie vinice nechátrali, aby sa to išlo, aby to fungovalo. Napriek tomu je Požitavský región známy pestrou vinárenskou paletou. Milovníci vína majú naozaj z čoho vyberať. V tomto kraji sa snažíme pestovať rôzne odrody. Sú to odrody ako Riesling Vlašský, Riesling Rýnsky, Veltrín Zelený. To sú také typické odrody pre tento kraj. Vyrobiť kvalitné víno nie je vôbec jednoduché, ako by si mnohí mohli myslieť. Aj vinári musia, tak povediac, kráčať s dobou. A tá kvalita vína je zase druhá vec. Tam treba samozrejme rok čo rok rásť, sledovať trendy, aké vínko komu chutí, čo chutí, ako treba robiť víno. Už to nie je nejak voľaký, že buchnem hrozno na bečku a mám víno. Teraz to je troška iné, treba to filtrovať, stáčiť a tak ďalej. To je kopec roboty okolo toho. Ale zase to je pekne vidieť na tom vínečku, že je krásne, číre, voňavé. Kmeťovský Winfest priniesol najmä litre dobrého vína. Keď sa k tomu pridá súťaž vo varení gulášu, folklórny súbor Matičiarik či hudobné skupiny, o zábavu je postarané. Pri burčáku, pri fajnovom kvalitnom kmeťovskom vínku je aj zábava iná, ako keď niekto sedí hoci kde v krčmičke. Je to tu krásne, je tu spústa ľudí, je tu mladá kapela, vystupujú tu folkloristi. Návštevníci svoju účasť na tohtoročnom vinárskom festivale rozhodne neľutovali. Chodívam každý rok, tak opakujem znovu, tak má vinohrady, tu sa mi páči, no to je super. Vždy sa mi páčilo na Kmeťove, alebo teda na Požitaví, aj preto sme sa rozhodli sem dojsť, aby sme okusili túto atmosféru, lebo ľudia sú tu srdeční. Najmä víno je to skvelé, takže aj kvôli vínu sme došli. Vinári z Kmeťova veria, že podujatie ako Winfest môže motivovať mladých vinárov a prispieť k tomu, že schátrané vinice budú postupom času nahradené tými plodnými. Aby sme my ukázali, aké vínečko vieme robiť a aby tí ľudia, ktorí také víno chcú mať, aby sa mohli koho opýtať, prečo ja také nemám. A tým pádom by sme mohli docieliť to, že týchto schátraných viníc tu bude čoraz menej a menej a možno sa aj my dožijeme toho ešte, že tu budú tie vinice úplne nádherné, každý bude mať svoju vinicu. Tohtoročný Winfest potvrdil, že hoci v obci vinice chátrajú, vínko sa stále teší veľkej obľúbe u širokej verejnosti. A tak sa o rok bude vinársky zrak opäť upierať do Kmeťova.